Ahojte, pozdravujem vás, vítajte opäť v Dubravke, vítajte pri ďalšom z mojich unboxingových videí. Dneska by som vám chcel ukázať chrániče, nie tie, ktoré som vám ukazoval stále, Nike Mercurial Lite, ale ich vyššiu triedu Nike Mercurial Flight Lite Super Lock. Toto sú chrániče, áno, toto sú chrániče, ktorých cenovka začína na 60 €. Ako vždy, to čo hovorím je štartovná cena, takže ak si tam hodíte zľavový kód Kopackov, bude to samozrejme lacnejšie a pokiaľ vás práve tento produkt zaujíme, tak ako vždy dole pod videom bude link, kde je slovenský a český a jedným klikom sa presmerujete presne na toto, čo vám chcem dneska ukázať. Keď ich objednáš, prídu ti v takomto balení, opakovateľne využiteľnom, takže za mňa super. Obsahom balenia sú takéto dva gumičkové návleky a samozrejme okrem papieríkov tu nechýbajú ani chrániče, ktoré vyzerajú nasledovne. V porovnaní s tými klasickými Mercurial Lite sú o niečo ľahšie, dá sa povedať, že aj prúžnejšie a zároveň z vnútornej časti je tu také pogumovanie, ktoré aj dopomáha práve k tomu odvodu potu, takže pokiaľ sa ti noha začne zapekať, tak proste ten odvod potu práve v týchto chráničoch je maximálne zabezpečený. Čo sa týka veľkosti, akú veľkosť potrebuješ, tak vždycky kupuj takú, ako odporúča výrobca. Ja sa hneď na to aj pozriem, kdeže to je schované. OK, tady. Takže kľudne si zastavte video, ak treba. Ja mám výšku 179 cm, takže berem vždycky LK. Proste snažte sa to dodržiavať, pokiaľ práve tieto návleky chcete používať, pretože ako náhle by si zobral nejaké S-kové, tak proste toto cez nohu nedáš a zbytočne ich roztrhneš. Alebo zbytočne by ťa škrtili. Takže ja som vybral teda veľkosť L. Ja si ich aj nasadím, aby ste videli, ako to vyzerá na nohe. Takže takto jeden, takto druhý. Sú veľmi príjemné, sú aj také dierkované, to znamená, že nohu bude dokonalo vetrať, takže opäť sa nestane to, že by sa ti nejako noha zapekávala, zapiekla. A teraz keď zoberiem ten chránič, dôležité je sa vždycky pozrieť, na akú nohu je, čiže L-ko left na ľavú, R-ko right na pravú. A čo si ešte možno všimnete je, že na tom povrchu je takýto, že grip. Ten slúži hlavne k tomu, aby bol ten chránič dobre fixovaný v tej gumičke. Ale znova, pri nasadzovaní veľmi opatrne, čiže aby si náhodou ten návlek nejako neroztrhol, pretože fakt práve tieto výstupky pôsobia tak, že niekedy mám pocit, že by som ten návlek nejako roztrhol. Takže takto to vyzerá na nohách. Fakt sú veľmi pohodlné, ani necítim, že niečo na nohách mám, ale a hlavne sú aj bezpečné. Takže toto sú Nike Mercurial Flight Lite Super Lock. Ak sú otázky k nim, kľudne sa pýtajte do komentára. Za mňa je to všetko. Ahoj.